Príroda sa počas tisícov rokov s rozdielmi medzi dvomi pohlaviami pekne pohrala. Tým britského vedca Benjamina Charltona si to všimol a posvietil si na to, ako muži a ženy identifikujú hlasové vnemy. Dospel k záveru, že muži len podľa hlasu dokážu oveľa lepšie odhadnúť veľkosť človeka, ktorému hlas patrí. Vedci to prisudzujú postaveniu muža. Ako lovec a bojovník túto vlastnosť potrebuje už od vekov. V džungli, v ktorej žijeme, sa vlastnosti predátora vyplatia. No dobre, tak sme prehrali. Žiaľ, nebola to správna odpoveď.